Ahoj, v tomto videu som pre vás pripravil prvú časť citátov v štýle Zapamätaj si, lebo zabudneš a aj pár životných múdrostí. A ešte predtým, než začneme, odporúčam dať like a odoberať kanál Slovak Shorts, ak ste to ešte neurobili. Tak poďme na to, Kvetine. Tu sú citáty. Zapamätaj si, lebo zabudneš. Do práce je najlepšie ísť v polospánku, kým mozog ešte nezistil, kam ho ťaháš. Vždy pustím dámu prvú. Nie zo slušnosti, ale kvôli výhľadu. Každá žena by mala vedieť, keď muž mlčí, najlepšie ho neprebíjať. Viete, aká je hlavná výhoda jesene? Nikto netuší, čo máš v termoske. Nikdy nezabudnem na múdrosť, ktorú mi raz povedal dedo. Nie som alkoholik. Som čarodejný degustátor, ktorý prijíma magický elixír, čo na chvíľu zmaže hranicu medzi chaosom a poriadkom v ľudskej mysli. Tento nápoj vytvára ilúziu harmónie a umožňuje nielen priblížiť sa, ale aj prekročiť hranicu idealizmu, keď zahaľuje vedomie teplým závojom zabudnutia a stavia iluzórny most k vnútornému pokoju. Je to tzv. Fenomenologický únik do sveta imanentného pokoja, kde sa aj zdanlivo nezlučiteľné pojmy reality rozpúšťajú v hedonistickom kaleidoskope. Škoda len, že sa mi túto múdrosť nikdy nepodarilo vypočuť do konca. Pretože počas týchto dedových filozofických úvah sa vždy dobitý na kašu zvalil na zem a ja som ho s babkou tradične ťahal do postele. Zapamätaj si. Keď žena povie, môžem sa ťa niečo spýtať, vedz, že vyšetrovanie je už ukončené. Všetci svedkovia sú vypočutí. Ostáva už len súd. Takže hovor len pravdu. Počúvaj a zapamätaj si. Nie si žiadny alkoholik. Si neohrozený bojovník, ktorý cestuje po emocionálnych vlnách cez tekuté portály, skryté v sklenených nádobách. Zapamätajte si. My, alkoholici, sme ten najcieľavedomejší národ. Ak povieme, že sa opijeme, tak to určite aj spravíme. Dal som šéfovi ultimátum. Buď mi zvýši plat, alebo dávam výpoveď. Dosiahli sme kompromis. Šéf mi plat nezvýši a ja neodídem. Vlastne, priznajme si to. Robiť šport je ťažké, pretože výsledok nevidno hneď. Na rozdiel od alkoholu. Výsledok pitia alkoholu vidno ešte skôr, než ho vôbec vypiješ. Pamätajte si, v robote je najťažších tých posledných 8 hodín. Keď už máš kávu vypitú a len čakáš, kedy pôjdeš domov. Tučňak dostal krídla nie na to, aby lietal, ale len preto, aby ich mal. Niektorí ľudia to majú s mozgom rovnako. Aj u vás v robote platí, že keď robíš svoju robotu dobre, musíš robiť aj robotu niekoho iného. Moje hlavné pravidlo v živote: ak nechceš, aby ťa využívali,
Je lepšie byť nepoužiteľný. Je zlé, keď ti prebehne cez cestu sliepka. No ešte horšie je, keď sa pritom s niekým vykecáva cez mobil. Ľudský mozog je ako prázdne podkrovie, kam sa dá natlačiť všeličo. A hlupák to aj robí. Nosí tam potrebné aj úplne zbytočné veci. Až nakoniec príde chvíľa, keď tú najdôležitejšiu vec už dnu jednoducho nenatlačí. Ja vlastne svoju robotu milujem. A depresie a nervové zrútenia, to je len tak, pre zábavu. Ak vám nestačia 4 týždne dovolenky ročne, choďte na druhú prácu. Budete mať 8. Dnes som sa znova pokúsil získať späť svoju frajerku. Ale odkedy sa ku mne presťahovala, jej rodičia mi prestali dvíhať telefón. Skutočná láska je len u psov. Napríklad, ak zavrieš v garáži na 5 hodín ženu aj psa, tak keď ju otvoríš, s radosťou ťa privíta iba pes. Všetci prestávajú piť a ja sa zatiaľ držím, neprestanem. Keby tak všetci mali takú silu vôle. Ako sa dá prestať piť? V krajine, kde je mlieko drahšie ako pivo. A na záver si zapamätaj. Papier znesie veľa, no je lepšie ho prehnúť na polovicu. Prestaň už civiereť do toho mobilu. Utrieť si zadok a hýbaj makať.